V 5. futbalovej lige sa v 10. kole proti sebe postavili športové kluby Bela a Olympia Bobrov. Hosťujúci tím otvoril zápas hneď v prvých sekundách gólom do brany Belej a počas prvého polčasu si udržal na ihrisku prevahu s výsledkom 2-1. Cestovali sme to s malou dušičkou, pretože nám vypadlo kvôli zraneniam a rôznym iným povinnostiam dosť veľa hráčov. Takže sme chceli uhrať aspoň nejaký bodík, keďže dneska sme hrali opäť priamo špicu v prípade víťazstva. Vstup do zápasu sa nám vydaril, strelili sme rýchly gól. Domáci boli veľmi nepríjemní, hrali taký agresívny fyzický futbal, veľa nakopávaných lop, veľmi ťažký terén, takže pre diváka aj pre mňa dosť náročné na pozeranie. Mali sme katastrofálny vstup do zápasu, keď sme hneď v 30. sekunde dostali gól a ešte tam dvakrát trafili pri tej akcii tyčku. Veľmi zle sa naskakuje, lebo muselo Bobrova mať túto časť súťaže veľmi dobrú fazónu. Potom sme vyrovnali po peknej akcii, zakončil Marek Ševčík, za pár minút znova roh, z rohu 16-ky dostaneme gól 2-1, super, tam mohol nás ešte do polčasu doraziť, takže sme neboli moc spokojní s tým priebehom toho prvého polčasu. V druhom polčase domáci zvýšili tlak na súpera a v 70. minúte vyrovnali opäť strelou Mareka Ševčíka. Neuznaný gól Bobrova do siete Belej pre offside rozpútal v závere stretnutia na ihrisku vlnu emócií. Na výslednej remíze už však nič nezmenili ani posledné dve nastavené minúty. Trošku sme to snažili sa vybucovať v kabine. Mali sme tam aj niekoľko šancí, na koje sme vyrovnali. Chceli sme ešte strhnúť na svoju stranu víťazstvo, ale bohužiaľ to sa už nepodarilo dať tretí gól. Mali sme priestor na veľa breakových situácií, mali sme ich riešiť určite lepšie, nejakú kvalitnejšiu prihrávku, lepším zakončením. A poviem úprimne, že sa trošičku cítim dotknutý potom, pretože sa nám podarilo sietiť podľa mňa úplne regulárny gól, keď náš hráč v podstate v poslednej minúte spätnou prihrávkou našeho spoluhráča, ktorý dal gól a bol zamávaný offside. Takže ja sa nikdy na rozhodcu nevyhováram, mali sme dosť príležitosti na to, aby sme dali gól z hry, ale myslím si, že po spätnej prihrávke by sa nemal pískať offside a mali sme vyhrať.